Máme 25. ročník Jašidelne, je to úžasné, je to už kus histórie a o tomto súčasnom ročníku asi najlepšie vie povedať Soňa. No, tak my sme si pre tento ročník zvolili tému príbehov 1001 noci. A to preto, že si myslíme, že v tých príbehoch sú vlastne všetky múdrosti už zachytené a keď sa nám podarí sa navzájom počúvať, tak sa môžeme navzájom veľa naučiť. No, ja musím povedať, že Jašidelňa je jeden veľký príbeh, jedna veľká rozprávka a včera na výtačke, respektíve v stredu na výtačke som bol veľmi očarený tým, ako dokázal francúzsky režisér z tohto niekoľkonárodného súboru účastníkov spraviť také predstavenie, ktoré naozaj všetkých dojalo. No pre mňa bolo tiež veľkým prekvapením, že vlastne mladí ľudia, ktorí každý má svoj jazyk, tak za 3 dni dokážu ľudia zo 7 krajín pripraviť predstavenie, ktorý hovorí o veľkej láske, ale zároveň o súboji dobra a zla, aj keď to bola premiéra aj derniéra zároveň.